Máme tieto nové brutálne šerky Andro, keďže sa mi blíži zápas. Som na rybkách a není strácať čas, lebo same sa to neurobi. Do zápasu sú len 4 týždne, tak idem si to nejaký kontičak. To teraz som oddychoval. Dáme si tu nejakú pol hodinku, tak zamiešame tieto večičky všetky. Glutaminik, Hydramax Joint a BCAčka. Ja viem, veľa ľudí by povedalo, že je to zbytočné, že voľakedy to nebolo, ale halus, že voľakedy neboli telefóny, aj tak ich používate dneska. To, čo bolo voľakedy, niekedy sa netreba pozerať to, čo bolo voľakedy, ale to, čo je teraz. Ja to nikomu nevnúcujem, ale sú to doplnky, ktoré vám môžu pomôcť a v ničom vám neublížia. Tak. A ešte vám dokonca môžu zlepšiť zdravie. Protobol. Prírodná. Všetko prírodná, žiadna chémia, ak by niekto povedal megandroly. Takisto. To len bylinky. A kreatín. Najviac prebadaný doplnok. To sa vyzná, tak vie. A jedeme na to, lebo same sa to neurobí. Dobrú chuť. Niečo tu zatrenujeme. A jedeme dál. Čaute. Jam, jam.